Čau, dneska som v Megálne. Našla som tam jednu hračku. Jedna dievča sa tam začala sťažovať, že nedostali hračku, potom im tam dajú a našiel som tam toto. Áno, ako reálne kúpil som si iba zmrzlinu. Fajno. Ale to, čo ma zaujíma, je táto hračka späť, to je napísané, že Pet Simulator. To je kód. Dobre. Ja vám to čo prečítam. Keď nájdem, že takže číta sa to. Že Francias Nederlandst Spaderend. Dobre, to je inak. Potom tam štáte neviem. Poďme sa tam pozrieť. Takže reálne, si naozaj ma zaujíma, čo tam bude. Mal by tam byť toto a ešte nejaký Peter a neviem ani nejaké tam bude. Takže poďme na to. Čo tu vidím? Ide tu vták a mangy. Máme tu mangy. Oh my god, a nálepky. Máme mangy a tu na i kód, ktorý vám nedám. To vám nemôžem ukázať. Ale je to na games. Malo to byť, keď nebude Pet Simulator, tak má to schéma. Dobre, to je jedno. Hračka. Takže mám tu nejaké nálepky. Dobre, ja si nalepím. Asi na mangy jednu. Teraz. Je to skôr na vtáčika. Nie, na mangy. Tak. Potom si dám do tie okuliare. Potom dám asi to dám manky. Moje manky teraz vyzerá jak borec, hej ho. Čakajte, som krivý. Prepačte, som strašne ináč krivý na geometrii, takže nesmejte sa mi. Dobre, už to mám rovno. Máme to tu. Ale počúvajte tento zvuk. ASMR dievčatá chlapci. Takže poďme na to. My teraz už len dáme tohle. Neviem, čo to je. Vedom radšej. Aha, ja viem, čo to je. To má byť akože predávačka. To je taká čopička. Dobre. A na toto by mohlo byť všetko a v ďalšom dieli si to skúsime equipnúť. Poďme tak zatím. Čau.